Blíži sa záver roka 2022, hoci nebol olympijský, i tak ponúkol mnoho dôležitých podujatí. Ako dopadla slovenská atletika v očiach prezidenta nášho zväzu? Rok 2022 bol z pohľadu očakávaní tej atletickej a odbornej komunity rokom, keď sme si nedávali nejaké veľké ciele. A ja som rád, že dnes, keď sme mohli bilancovať, môžeme bilancovať, že sezóna bola úspešná. Samozrejme, súvisí to hlavne s výsledkom Jána Volka, ktorý dokázal vo fantastickom finále dosiahnuť krásne štvrté miesto v behu na 100 metrov na majstrovstvá Európy v Mníchove. Aj tie ďalšie výsledky, ktoré dosiahli Miroslav Úradník, Michal Morvaj, Victoria Forster, ktorá ako prekvapenie roka sa umiestnila na vynikajúcom 3. mieste v ankete Atlet roka, ale aj Lenka Gimerská, Anka Šimková a ďalší športovci, ktorí dosiahli medailové umiestnenia na významných podujatiach. A myslím si, že tá sezóna bola úspešná a presadzovali sa mladí športovci. Je vidieť, že v atletike máme mladé tváre, nové tváre, nových športovcov a vyzerá to tak, že celkom zvládame tú výmenu generácií, ktorá prichádza.